Dobre, yes. Tretia jazda, bude trošku dlhšia. Keď som bicykel zapínal, tak mi vyhodilo chybu kód 21 a niečo so senzorom rýchlosti, alebo ja neviem, čo to bolo. Vypol som, zapol som. Je to ďalej, tak uvidíme. Dneska aj to dáme tam hore pod vysokú a spátky dole. Tak uvidíme. No, snad to bude tlmiť. Kúpil som si šortky z Ložku. Cítim sa posraný síce v tém, ale ako neskutočne to tlmí nárazy. Takže jedeme. Dobre, sme v Malých Karpatoch. A to v pohode. A ten kot už mi leze na nervy. To cinká stále. Snad sa to spraví. Je to v záruke. Tak, ak chcem ísť ja. To tu nie je napísané. Nevadí. Ideme smer vysoká dozadu. Alebo dopredu. To je jedno. Toto je cesta na vývrat. Cesta od Rohožníka. Kolečko to tam slúži. Vložka geniálna. Tých pár euro investícia, aby som mal prostatu chránenú prdel, stala za to. No, dojazd. 95% baterka. Dojazd 43 km. Ja neviem, jak to ráta, ale ten počítač má z matematiky asi 5 komor. To je strašné, ale dobre. Spolieham sa na to, že to je blud. Baterka je 900 Wh. Takže 2 kg pri váhe možno 10 kg by to zvládla. Keď mi to dá tu v horách 100, budem šťastný. Samozrejme 100 nepôjdem, ale to som garantované. Takže jedeme. No, tam je vysoká už. To je veľmi pekné. Taká cestička medzi skalami. Teraz som konečne zapojil už aj 5. 4. a 5. stupeň. Doteraz som išiel 2, 3. Lebo chcem si na ten aj zašportovať a neleť sa voziť. Ale ten kľud, nikoho som nestretol ešte zatiaľ. Sranky akurát pískali. Vodička. A tady už to vidím na tú 5. No to nevyzerá na tom videu, ale je to strmé. Na starom bicykli som to vyšlapal. Čo som mal Rock Ridera z Decathlonu, celopéro. To malo iba 14 kg a v pohode to dalo. A tak človek je to, že starší a hnilší a ťažší, tak sa mu nechce a možno by sa aj chcelo, ale už si chce dopriť aj to pohodlíčko. Tak darmo. Pre 40-kou na chvíľku, vlastne už mám. Tak treba si už dopriať trošku pomoci, alebo treba si zvykať na tú pomoc. Škoda vysoká, ešte takto nie je dobre vidieť. Toto je vlastne západná strana. Hore nepôjdem, hore sa s bicyklom nedá. Dalo by sa, ale neviem, ako by som to s touto krávou 25 kg, či koľko to má tam zmlákol. Hore dajme tomu, ale dole? Určite ne. Takže fičíme ďalej. Dobre, takto ďaleko som sa s e-bajkom ešte dostal. Čo s e-bajkom? So žiadnym bicyklom. Tady ale som myslel, že už mi 5 nepomáha. To sa teda veľmi ťažko šlapalo. Nachádzam sa asi... Tu už je vysoká vlastne, možno tak 300 metrov od vrcholu. Bicyklom už nejdem. Nedostal by som sa ďalej. Ako musel by som mu vytlačiť hore. Výhľad pekný. Silno fúka.
ideme ešte tam dole do doliny. Takže sa ďalej. Trošku sa rozfúkalo. Snad ma bude počuť. Dúfam. Ďalšia blbosť. Keď napríklad takto dlhší stojím, sednem na bike, vymen si, mám vypnutý počítač. Tak si ho zapnem, bohužiaľ to sa nechytí. Musím zastaviť a potom sa znovu rozjeť a už sa chytí. Nastavenie ho mám neuzrem. Zádu Rakúsko. Vrtulky. Wow. No dobre. Kde som hral? Kolo zatiaľ drží. Kotúčom som dal teraz jo zabrať. Takže zatiaľ sa môžeme aj spolahnúť. Tých 100 mm začína sa myslieť, že to málo, lebo teraz som išiel na doraz. A to som neskočil. To bol vlastne járek, alebo malá prekopka, alebo ja neviem, čo to povie po slovensky, to je jedno. Kde bolo lístie, ja som už trošku rýchlejšie. Takže tá prehlbina bola v akej takej lístke, takže ak som narazil, som to no, kolečko zatiaľ drží v pohode. Je pravda, že na tom bajku človek proste robí tých kilometrov podstatne viacej. Ubalová, tu som prvýkrát v živote ináč. A vždycky som išiel okolo a nikdy som sa tu ani nezastavil, ani som sa nešiel na tento dom pozrieť. Proste tá brána, ktorá vlastne je kúsok odtiaľto, smer na Zochovú, je odomknutá, to som vôbec nevedel. No a reku ničak. Pozriem sa do map, tam som to zaznačené nevidel. Reku však, keď už som tu a šlape sa mi dobre, tak prečo nevyužiť? Keď už som tu, tak sa na to aj pozrieme rovno. Bordel, prepadnuté, nebezpečné. Eternit. Nebezpečné. A vlastné riziko. Tepláčky z Decathlonu, perfektné. 60 deček zateplené. Luxusne sa v nich ide. Vôbec fakt paráda. Vložka medzi nohama, sa nemusíme ním vyjadrovať. Paráda. Co bylo toto? Nejaké posezeníčko spravené. Asi keď prší, alebo opekať si niekto chce. Škoda, no. Pomáli si to príroda bere k sebe. Ideme dál. Kam? Netuším. Kam ma baterka ešte pustí. Chcel sa šlapeť tak ľahko. Mne spadla retázka. No jo. Ako to musím dostať. S tým bych nerátal teda. OK. Ale tak stať sa stalo. Vyskúšam ju tam dať. A ide sem. Podľa hodinek už mám 20 km v horách. Ešte nejsem doma. Domu to mám. Je to písaný rohožník, ale pešte to vychádzalo od táto hodina niečo. Hodina 45. Na bajku tam budem možno za 30 minút, možno za 20. Záleží od toho, jak sa mi podarí tú retázku tam nahodiť naspäť. Tak idem na to.
je skoro 30 km. V horách ostalo mi 40% baterky. Dojazd maximálka 39,6 dole z kopca. A dojazd koľko? 31 km. Dobre. No 200 to není ako samozrejme v tých horách, ale tam tá baterka bohužiaľ si vypýta svoje. Takže super. Akože zatiaľ super.